Poďme si dnes opäť niečo vyrobiť. Čo to bude tentokrát? Tentokrát to bude akvárium. Pýtate sa, prečo akvárium? Akvárií a paludárií nie je nikdy dosť. Chcel som tu dať druhé akvárium. Po návšteve Chovproduktu som sa dozvedel, aký rozmer akvária, aký potrebujem, bohužiaľ nemajú. Dodacia doba, nedohľadne. Keďže mám obe ruky a nie sú ľavé, tak si viem akvárium urobiť. Pretože toto nie je môj prvý projekt. Veľké akvárium s vodopádom som už raz vyrábal. Mám ho na YouTube. Čo budeme potrebovať? Ako prvé, kafe. A teraz každý nech si pokazí espresso po svojom. Ja teda takto. Nádhera. Keďže tentokrát sa mi nechce rezať sklo, tak som urobil jednoduchú vec. Dal som si u sklenára, konkrétne pozdravujem pána Babušiaka z Ružomberka, ktorý má sklenárstvo, ktorý mi skutočne za babku, nie za moju babku, ale za pár eur, konkrétne za 6,64, ktorý mi odrezal sklá takýchto rozmerov, z ktorého bude akvárium 15 výška, šírka 28 cm a dĺžka 38 cm. Budem potrebovať takýto akváriový silikón, ale aj silikón stojí 14 eur. Tuším, mi začína búrka v paludáriu. Poďme sa na to pozrieť. Tu bude pršať. Takže ten rozsiací systém mi to takto krásne zavlaží dáždik. Samozrejme za tak lacnú cenu tie sklá nie sú brúsené. Ja som to jednak naschvál, pretože v tom sklenárstve tie hrany zbytočne veľmi zbrúsia. Ja to potrebujem naozaj len tak jemnučko. A ukážem vám teraz postup, ako sa to dá jednoducho pomocou brúsneho kameňa, tzv. Osličky, tá hrana zdrsniť. Použijem brúsny kameň, tzv. Osličku. Ja odporúčam zrnitosť 3000 kameň, ale môžete použiť aj 1000. Čím jemnejšia bude tá oslička, tak tým bezpečnejšie to je pre vás, pretože sa z toho hrany pri tom brúsení neodštiepi. Dám si tu nejakú handru, osličku si namočím do vody, aspoň na 10 minút, nech nasiakne. Kruživými pohybmi takto prechádzam po tej hrane. Nemusíte brúsiť príliš dlho, vidíte pár sekúnd, už je tá hrana tupá, už sa na nej neporežete a ideme na ďalšiu a takto dookola všetky 4 hrany. To sklo od sklenára, keď príde, tak je po rezaní mastné, pretože pri rezaní sa na chladenie toho rezacieho telieska používa olej. To musíme umyť. Tá masnota by zabránila prilnutiu toho silikónu, ktorý tam budeme nanášať. Teraz si čistým uterákom, utierkou, niečím takýmto, môžete použiť aj papierové utierky, ale lepšia je handra. Utrete si to krásne do sucha. Je krásne čisté, lesklé, bez jediného šmuhu. Raz sa posilním. OK. No a zarežem si silikón. Môžete použiť silikón buď to čierny, alebo priesvitný. Tak. No dám si tácku, na ktorej to budem lepiť. Ešte ideálne aj nejakú podložku. Umiestním si tam spodok. Musíte pracovať veľmi rýchle, pretože ten silikón začne tvrdnúť v priebehu pár minút. Najviac sa mi osvedčila páska, ktorá sa používa na zakrytie stien pri malovaní. Ja si tie boky už takto pripravím ako blízko tu, aby som videl, že kde asi
kde asi to pôjde. Odporúčam, aby ste si to teda tiež nejako rozmiestnili, pokiaľ máte nejaké miesto niekde. Čiže viem, že tá stena mi pôjde tam, tu si dám ďalšiu, tam ďalšiu, tam ďalšiu. Ideálne to robiť na nejakom väčšom stole. Si teraz tú pásku predlepím na jednotlivé steny z jednej z druhej strany. Teraz na tie hrany nanesiem silikón. Robím takú rovnomernú huseničku. Keď budete mať minimálne tie dve strany, tak už sa to dá pritisnúť k sebe a spevniť. Tak, dotlačím to k sebe. Stačí len tak jemne. Ráno pekne ešte to prebytočné lepidlo odtiaľ utrieť. Po 24 hodinách, keď vytvrdne ten silikón, tak môžeme odstrániť pásku a tie niektoré plochy. Ak sa vám podarilo znečistiť tým silikónom, tak môžete začistiť aj pomocou žiletky. Na záver celé to akvárium očistíme mydlovou vodou alebo saponátom, ako špongiou, a máme hotovo. Kto by to lepil akvárium pomocou priehľadného silikónu, tak by to vyzeralo ďaleko lepšie. Ten silikón je tak nanesený, že nie je úplne dokonale hladký, ale to vôbec nevadí. Nejdem s tým na žiadnu výstavu, pre mňa je to úplne postačujúce. Mám akvárčo do 10 €, perfektné. A zajtra toto akvárium zariadím pre kraby. Už sa na to môžete tešiť.